Ahoj, moje meno je Žofka a dneska si ideme zistiť, či je Duklok iluminát, takže... Je Duklok iluminát, nemyslím si, ale poďme to zistiť. Sa rímuje so slovom Duklok, no predsa. Mama, otváraj šampáňo, z kejsky mi padol glok. Glok rovná sa 5 písmen. Duklok rovná sa 7 písmen. 7 minus 5 rovná sa 2. Už vám to dochádza. Ani mne nie. No nevadí, ideme takto. Duklok točí #re. Čo sa rímuje s #re? Áno, presne tak. Nič 3 písmená. Viete, čo má ešte 3 písmená? Áno, presne tak. Had môže byť čierna mamba. Viete, akej farby je čierna mamba? Áno, uhádli ste. Čierna 6 písmen. Mamba 5 písmen. 6 minus 5 rovná sa 1. Jedno oko v znaku iluminátov. Už vám to dochádza. Áno, presne tak, Duklok je iluminát.